Ferry, vyzeráš úžasne. Naozaj. Úplne ako dieťa. Fakt? No, tak je trošku prerastenú, ale to nevadí, veď u nás sa všetké deti tak je. Ale prd, vyzerám ako debil. Vyzerám ako debil, veď takto predsa žiadne dieťa nevyzerá. Ale Ferry, akže nevyzerá? Co debil? Znáš, keď o takých dzecoch beha po celým Slovensku? Len ja mám také dás dva, alebo tri, alebo i vecej, nie? No, čak, aspoň si budú vo tej sanitkej vecej veriť, chápeš tému? Ale mohol si sa aspoň oholiť. Ty zlohol, ty debil! Ty si to celé vymyslel! Pozri sa teraz, to ja musím trpieť kvôli tebe celé! Ale no tak, Boborovský, výborná práca, Boborovský, veď keď tak na teba pozerám, no ja keby som ťa stretol na ulici, tak si myslím, že ideš do školy. Naozaj? Čo do školy? Do škôlky! Naozaj, no, všetko? Takže vážení, sme pripravení do akcie. Jasnečka! Výborne, každý vie, čo má robiť. Balážiková? Telefonujem na pohotovosť a hrám matku toho chorého dieťaťa. Výborne. Hurkáric? Tak my budeme vyčkávať príchodu podozrivého vozidla v našom služobnom a keď sa tá nebezpečná sanitka vzdiali, okamžite sa pustíme do jej prenasledovania. Či? Vyšný? Ja budem udržiavať spojenie s nadporučíkom Boborovským cez vysielačku. Dobre. Výborne. Boborovský? Šefko, ja som si to rozmyslel, ja už nechcem hrať to dieťa. Boborovský! Nie. Okamžite zober ten služobný kýblik, aj lopatku a padaj. Poďme. Takže ešte raz. Boborovský. Dobre, no. Dobre, šéfko. No. Hrám malého chorého Ferka, ktorý čaká na sanitku a keď tá sanitka príde, tak do nej nastúpim a budem udržiavať kontakt s debilom. No, výborné. Šéfko, no. Šéfko, ale ja už to naozaj nechcem hrať toho Ferka, veď oni mi vyrežú obličky. Oni mi vyrežú moje oči. Prosím ťa, ale no tak. Oni mi vyrežú moje plnúčka, také to ani nevrav, ale no tak. Ferinko, šéfko, no tak. Ale no, tu máš, no.